Yeah, good evening. Congratulations for my colleague for this victory, 1-0. We are very disappointed. I think we lost a big chance today to go on the top on the league with a victory or with a minimum with 1 point. But it was a very difficult game. I know it from the beginning when I was the first time on the pitch, and when you have to play on this pitch for a playing football team like we are, it's difficult to play. The pitch is frozen. Specific in the second half was frozen. You can say, of course, it's for both teams the same, but for a team who's defending and whose team was playing football, it's very, very difficult to play. They make it good in the defense. They're very, very close, and you saw with every minute the movement on this pitch was very, very difficult. You can't move like you do it on the normal pitch, and then also in this way it's very difficult to find the way to the goal. We had some possibilities. The goalkeeper make also good job, but under the line. Okay, we lost the game after the standard situation, after a fantastic statistic, but statistic is for the waste when you don't score and when you lose this game. Yeah, we have to see now further for the next game against Slavia Moravce. It's at home. It will be definitely absolute another game on a normal pitch. This was a luck game here, and I hope I can bring my team confident for the next game, and then we have to see positive further for the future. Thank you. Dobrý večer, gratulujem kolegovi víťazstvu dnešnému 1-0. My sme veľmi sklamaní. Stratili sme veľkú možnosť na to, aby sme sa posunuli na prvé miesto, či už víťazstvom alebo aspoň remízou. Bol to na nás veľmi náročný duel, ťažký zápas, o čom sme vedeli, že bude ťažký, pretože od toho prvého momentu, keď som sa prešiel po príchode sem, po ihrisku, tak som videl, že to bude naozaj pre mužstvo, ktoré chce hrať futbal, a my sme mužstvo, ktoré chce hrať futbal. Na tom zamrznutom ihrisku to bude náročné. Môžete si samozrejme povedať, že ihrisko je, podmienky sú vždy rovnaké pre obi dvoch, ale samozrejme, že je to iné pre mužstvo, ktoré chce brániť a ktoré chce útočiť. Ale musím pochváliť domácich, tú svoju hru hrali veľmi dobre. Boli, bránili blízko k sebe, hrali naozaj v defenzíve veľmi pozorne. A pre nás to bolo čoraz náročnejšie, aj kvôli tomu, že to ihrisko bolo čoraz tvrdšie, čoraz ťažšie sa dalo na ňom kombinovať, vytvárať si šance. Napriek tomu sme mali príležitosti, boli tam aj domáci brankár mal niekoľko dobrých zákrokov. Bohužiaľ, inkasovali sme po štandardnej situácie a napriek teda fantastickej štatistike, ktorá ukazuje, že sme mali prevahu a možnosti a držanie lopty, ale nakoniec sme teda prehrali a nič nám nezostáva, len zdvihnúť hlavy, ísť ďalej. Už v nedeľu hráme ďalší zápas proti Zlatým Moravciam na úplne inom ihrisku, verím tomu, že na inom trávniku, verím tomu, že to bude aj vidno. A teraz bude moja úloha a verím, že sa mi podarí hráčom dodať dostatok sebavedomia do toho ďalšieho zápasu. V prvom rade ďakujem kolegovi za gratuláciu, bol to veľmi náročný zápas. A takisto sa pridávam, myslím si, že je úplne nepochopiteľné, že 2. decembra sa mohol hrať naozaj kľudne o 2. a hralo sa o 4. To ihrisko, myslím si, že nevyhovovalo nikomu, lebo myslím si, že nie sme mužstvo, ktoré sme chceli len brániť. Chceli sme hrať maximálne aktívne, ale Dunajská má veľkú kvalitu, čo sa týka individualít, a videli sme, že tá kvalita aj na tomto teréne sa prejaví, takže ja musím chalanov pochváliť. Naozaj hrali takticky do bodky dobre, dobre sme zatvárali, dobre sme sa presúvali a myslím si, že sme tam mali už v prvom polčase Alex Ivan tam po dobrom rýchlom útoku, sme tam mali dobrú šancu, čo prestrelil, a v druhom polčase okrem gólu takisto Milošovi Lašnému, čo tam jedlička fantasticky chytil, takže sme mali aj my svoje šance. A potom bohužiaľ skoro sa celé to úsilie mohlo zísť na nivoč. Bohužiaľ tam myslím si, že je to fair play a tam náš hráč ležal a myslím si, že tam my by sme určite zakopili loptu a Kalmár najprv zastal a potom
chcel hrať, čo myslím je v rámci fair play OK, a potom samozrejme to, čo urobil aj náš hráč Miloš Lačný, takisto je to nepochopiteľný skrát a z polky hryska bežať a v podstate sotiť do hráča. Sotiť do hráča je, myslím si, že tiež nemá ani spoločné s fair play, a potom to už bol v podstate zápas o dobíjanie našej defenzívy a trošku aj prekvapilo 8-minútové nastavenie, ale chvála Bohu sme to zvládli a tešíme sa, lebo to víťazstvo sme už naozaj potrebovali a ešte proti takému silnému súperovi, takže to teší o to viac, ale už za 3 dni nás čaká Trnava, takže musíme sa už pozerať dopredu a samozrejme na nejaké oslavy teraz čas není a čaká nás ďalší zápas. Excuse me, I want to say about one point fair play with the red card. This was a point the referee has to stop the game. When we are in front of the goal, only the referee, when we are in the attacking, he has to stop the goal, not we. We are not responsible for this because we want to play, and also you know this better, that when we are in this offense area, we have to play further. Yes, but Jot first stop. He won't, he look, yeah, but he's, do, he's do, waiting. Do like, yeah, but do, he's do, also, the player yeah, is also going stopping. Away. Yeah. He's going away. Yeah, okay, the referee must do it. Yeah, he has to stop it. He has to stop from the beginning the lot of fouls. Yeah, I count 25 fouls in the first half and no decision from the referee. No decision. Yeah, I don't ask for a yellow card, never, in the game. But I told him this is not okay. That's okay, you have a team, you're a fighting team, okay. But fair has to be also fair, foul is foul. And he has to give sometimes a signal, yeah, that he has to stop the fouls. Yeah, 24 fouls in one half, I think it's too much to destroy the game. Always to destroy the game. I think I was very surprised that the referee make nothing. But okay, this is football here in Slovakia. Okay, what can I do? Na chvíľku iba k tomu prerušeniu, neprerušeniu toľko, že je to úloha, ktorú, alebo je to na rozhodnutí rozhodcov, on musí zastaviť. Vieme dobre, že pravidlá to hovoria. Nie my, ako mužstvo, ktoré útočí, má vykopnúť loptu, ale rozhodca má v takom momente zastaviť hru. My sme boli v útočnej fáze, v útočnej zóne a pokiaľ teda rozhodca neprerušil, tak sme hrali ďalej. A ešte ma prekvapilo to, že v prvom polčase som narátal 25 faulov domácich a rozhodca s tým nič nerobil. Nepýtam, ja nie som ten typ trénera, ktorý vyžaduje žlté karty počas zápasu, ale povedal som rozhodcovi, že ma to prekvapilo, že proste púšťal a nechal toľko faulov. Nech sa páči, prístupne vaše otázky. Ja by som sa spýtala domáceho trénera, že či tie fauly, že z čoho pramenili podľa vás, lebo ten váš tým fauloval oveľa viac než hostujúci tým. Tak pramenili aj hlavne ten terén naozaj na tom ihrisku, keď sme chceli hrať aktívne a napádať loptu, tak v podstate zmena nejakého smeru tam bola ťažko možná, že tam veľakrát ani nechcenie, ale sa pošmykli a boli tam náznaky, ale to, čo musím povedať, že myslím si, že veľa faulov, ktoré boli posúdené nám, tak takisto neboli posúdené aj z hľadiska Dunajskej Stredy. Čiže myslím si, že, ale nechcem sa vyjadrovať na adresu rozhodcu. My sa individuálne nemôžeme rovnať s Dunajskou Stredou a my sme museli zvoliť štýl hry, ktorý aby sme mohli byť úspešní. Takže, ale nemyslím si, že tam boli nejaké také zákroky, že by to boli nažuté karty. Bolo tam prerušenie hry taktické, to čo v podstate pravidla dovolujú, takže ja v tom nevidím nejaký problém. Ja som budú celá otázka. 9 zápasová šnúra bez víťazstva je pretrhnutá. Na budúci si je zvíťazili nad Žilinou, ak sa nemýlim, tým to je teda, že práve proti tým silnejším mužstvám sa vám tak darí. Tak samozrejme dneska sme mali aj trošku šťastia, dali sme gól zo štandardky a v podstate samozrejme motivácia od nás teraz, od teraz nič nečaká nejaké víťazstvo a chalani mohli byť uvoľnenejší, kdežto keď sme hrali naposledy aj v Trenčine, ten prvý polčas sa dalo vidno, že chlapci sú v krči a v podstate vedeli sme, že hráme 6-bodový zápas, teraz sa dalo vidieť, že boli maximálne namotivovaní a to, čo druhým zápasom im strach zrezoval nohy, takže.
Mr. Stork, was it the most difficult game for you in this season? Because of what? Just asking. Because of what? Why is difficult this game? Every game is difficult. When you are on the top and you want to win the game, every game is... This was also final, to be a little bit take distance when minimum 1 point from Slovan when you want to win the championship. And we know this is a very good defending team. Zered also, they want to play when they have the chance to play. The coach is right. But we have to take the chance. But on this pitch was today not to play. You can't play football on this in a normal way. In a regular way, you can't play. You can go on the pitch; it's very difficult. But for both teams, yeah. But for a defending team, easier than for a playing football team like us. You can't move. The specific, the tall player, yeah. Your captain make it good. Yeah, the tall is in the box always. Make the heading. He can make the movement. But when you go outside the movement, you can't move on this pitch. I'm very surprised that the pitch is not regular. I can't understand. We speak a lot of time about the heating. We have to make the heating on. We know the weather report from the last days. It's frozen here, and we have to play at 4 o'clock at this time when the heart will be pitched more and more harder from minute to minute. I can't understand. The coach is right. We can play 2 o'clock. Why not? The heating system is a catastrophe here. They know it, but they let us play at 4 o'clock, and this make me angry. Of course, we are guilty for this result. No excuse, but then regular, please. Regular situation. Then I can say yes. What can I say to my team now? They try everything to play football. It was not very difficult for them. But okay. We have to continue. Otázka bola, či to bol najťažší zápas v sezóne. Každý zápas je ťažký a pre nás v podstate tým, že sa chceme dostať nad Slován, aspoň o ten bod, dnes sme sa mohli dostať na nich, tak to je v každom zápase ako také malé finále. A dnes na tom ihrisku to bolo v podstate nemožné hrať. A tak, Sereď takisto má výbornú defenzívu, ale tak ako tréner povedal, tiež pokiaľ môžu a pokiaľ sú na to podmienky, tak oni tiež chcú hrať futbal, ale dnes sa to jednoducho nedalo. A ešte raz opakujeme, že keď tie podmienky sú rovnaké pre obidvoch, ale nemôžeme porovnávať, keď jedno mužstvo sa zameria na obranu a druhé chce hrať futbal na takom podklade, sa nedá odlavičkovať lopty, čo sa darilo Ľubovi Michalíkovi. Hej, ale keď si chcete tú loptu spracovať, otočiť sa s ňou, tak na tom ihrisku je to jednoducho nemožné. Tak a nerozumiem tomu, pretože vieme, aké je počasie, poznáme predpoveď počasia dopredu na x dní, vieme, že sú na štadióne kúrenie, tak prečo nebolo použité, alebo prečo, tak ako aj domáci tréner povedal, prečo sme nehrali o 14. Je to v podstate jedno, aj tak tu nie sú diváci. Takže samozrejme, nehľadáme výhovorky, pretože že tá prehra je... Naša zodpovednosť, my za to môžeme, že sme prehrali, ale hnevá ma to, že za takýchto neregulárnych podmienok sa muselo hrať. Možno ešte jedno to, že je tu to vyhrievanie trávnika a rozprávame sa tu o teréne, tak prečo jednoducho nebolo zapnuté? Možno ja neviem, či to je práve na vás otázka, ale... Bolo zapnuté, len ja neviem, aký tu nejaká to bola teplota v noci. Ja viem, že bolo zapnuté, aj som to počul, bol som tam. Bolo zapnuté, jednoducho, či nestačí, alebo či malo byť možno 3 dni predtým zapnuté, tak to už není pre nás, ale tak vieme, že bohužiaľ není to najlacnejšia vec, ale tak toto už není otázka na mňa, že či by to nemalo ísť celý čas. A v podstate v sobotu to hráme zase a ja dúfam len, že sa naozaj oteplí, jak predpovedajú, lebo... Statik. We forgot today, we make it not on the heating, it's good for us. It's better against Dunajská Streľa play on the frozen pitch. But okay, no. Yeah. You won 1-0. Go, gentlemen, okay? Yeah, some question more? Okay, otázky ešte nejaké. Ďakujem za ten.